Pohodlne sa usaď alebo si ľahni tak, aby ti bolo príjemne. 3-krát sa zhlboka nadýchni nosom a pomaly vydýchni ústami. A potom už dýchaj vo svojom vlastnom rytme, dýchaj prirodzene, svojim vlastným tempom. Spomeň si na nejaký tvoj úspešný pracovný deň. V tento deň sa všetko podarilo. Všetko, čo bolo potrebné, bolo úspešne zvládnuté. Predstav si živo túto spomienku. A teraz ideš spokojne domov. Ešte trochu pociťuješ napätie z udalostí, ktoré sa v tento deň odohrali, a tvoja myseľ je ešte plná myšlienok. Ale v príjemnej istote, že si teraz budeš môcť doma poriadne odpočinúť a budeš mať čas na seba. Potom, čo prídeš domov, dopraješ si najskôr niečo dobrého a tak si dáš príjemnú sprchu. Pod prúdom príjemne teplej vody cítiš, ako napätie odchádza, stále viac a viac prúdom vody sa napätie odplavuje. Zatváraš oči a cítiš, ako príjemná teplá voda steká po tvojom tele a svaly sa uvoľňujú. Vychutnávaš si tento pocit, ako postupne odchádza všetko, čo bolo nahromadené z toho, čo bolo prežité v minulosti. A už sa úplne oddávaš tejto príjemnej prítomnosti. Príjemnému pocitu, ako sa tvojmu telu darí lepšie a lepšie. Teraz sa môžeš uvoľniť a odpútať od každodenného zhonu, cítiť istotu, že to, čo bolo, je už minulosť a že si teraz tu len pre seba. Po rukách a nohách ti steká príjemná teplá voda. A môžeš pozorovať, aký príjemný pocit to v tebe vyvoláva. Svaly sa uvoľňujú, a ty ani presne nevieš, ktorá časť tela je viac uvoľnenejšia, či ramená, trup, brucho, ruky, nohy. A ty obraciaš tvár k teplému prúdu vody a vnímaš, ako teplý prúd vody tečie na tvoju hlavu
Uvoľňuje sa tvoja tvár, krk aj šia. A zatiaľ, čo cítiš na tvojom tele príjemný prúd teplej vody, v myšlienkach sa možno vraciaš k iným zážitkom, keď odpočívaš. Možno v prírode, keď len tak polyhuješ a tvoje telo hrejú slnečné lúče. A ty pociťuješ príjemné teplo a uvoľnenie. Tvoje telo takéto fázy kľudu využíva, aby sa zotavilo a obnovilo sily. Zatiaľ, čo si uvedomuješ, ako je to teraz príjemné, keď je o teba postarané, možno sa môžeš zaoberať príjemnými myšlienkami a uvedomovať si, aké je to cítiť sa stále príjemnejšie a príjemnejšie. Možno sa v tebe prebudilo prianie robiť niečo úplne konkrétneho. Tým si uvedomíš, ako sa tvoje telo a myseľ príjemne uvoľnili a zotavili. Tvoje telo teraz nemusí robiť nič. Avšak tvoje podvedomie už pozitívnym spôsobom jedná, aby sa tvoje telo zotavilo a načerpalo nové sily. O chvíľu sa vrátime späť. Teraz priveď svoju pozornosť naspäť k telu. Uvedom si miestnosť, v ktorej sa nachádzaš. Rozhýb svoje ruky, pohyb prstami na rukách a svojim tempom otvor oči. Vnímaš plne svoje okolie, si tu a teraz. Ďakujem.